Všetko, čo som jedla v Macedónsku po celý deň. No išli sme spať okolo 5 ráno, pretože cesta k mojej kamoške bola dosť dlhá. A už o 10 ráno sme boli hore. Chápete? No, dala nám nejaké raňajky, nejaké koláče a rozhodli sme sa, že ideme na brunch. Pozrite sa úplne, že village style, aj tuto. Ani by som nepovedala, že v Macedónsku uvidím palmy. Sama si miešam môj obľúbený letný drink, pretože ho nemali v menu. Dala som si vajcia Benedikt. Zaujímavé bolo, že boli na žemli. Ďalej sme sa išli prejsť po meste Strumica, ale vyzeralo to tam nejak pusto. Veľa podnikov zrušených, ale našli sme. What is the flavor? Mango and figs. What did you get? Čudovala som sa na farbou figovej zmrzliny, pretože vnútri ona je rúžová. Ďalej náš deň pokračuje pri jazere Dojran. Na jednej strane je Macedónsko a na druhej Grécko. Po ceste Igorovi bolo zle, tak sme sa zastavili na rýchlu kávičku, trošku odpočinok v úplne že u Locals. Na večeru nám kamoškina mama spravila takto vypražaný sír, mäso, mrkvu, rajčiny. Ešte viacej koláčov. A potom ešte doniesli tortu. No, ja som sem nedošla pribrať,